Marian, skús ty typovačka, rýchla. Podľa mňa robí Poseidona v akvaparku. Je vašou súčasťou práce aj ochrana? Ochrana nie. Bez ochrany. Jakože možno. Bez ochrany, hej? Je to horský zvodca bez ochrany. Náš tajný host je sám? Je. A je to žena? Je to žena. Pohybuje sa v showbiznise? Áno. Ako rýchlo. A či by ešte nedalo podovariať po... Východňarsky. Po východňarsky, po našemu tam. To, čo chlapci tu zamrmlali, že či ste to pochopili? Pochopila. No tá no, toto... No to ešte za... Ja tu odpadnem. Má dneška kalapčok, tyž na hlave, či nemá? Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.